Dnes budem hovoriť o 7 rozdieloch medzi Kanadou a Slovenskom a Českom. Ale môžem to aj trošku generalizovať a môžem povedať, že to sú aj rozdiely medzi Severnou Amerikou, ktoré zahŕňajú Kanadu a Spojené štáty, a kontinentálnou Európou. Ako sa máte? Na túto otázku na Slovensku a v Čechách odpovedáme naozaj tak, povieme, ako sa máme. Či sa máme dobre, alebo aké máme problémy a tak ďalej. Väčšinou sa to nepýtajú ľudia, ktorí sú cudzí, ale ľudia, ktorých minimálne poznáme. V Kanade je to tak, že otázka, ako sa máte, je súčasťou pozdravu. Čiže viac menej na ňu sa odpovedá: mám sa dobre, mám sa výborne, nikdy som sa nemal lepšie. A ak príde taký Slovák alebo Čech do Kanady alebo do Spojených štátov a opýtajú sa ho, ako sa máš, ako sa máte, a on alebo ona začne rozoberať svoje životné problémy, tak tým dostávate tých ľudí v Kanade, v Spojených štátoch do pomykov, alebo nevedia, čo si o tom majú myslieť. Vlastne oni sa pýtajú, no prečo mi to tento človek rozpráva, však ja to nechcem vedieť. Čiže na ako sa máte je to pozdrav, neznamená to, že niekto je extrémne milý k vám. Jednoducho sa vám len pozdravil. A veľakrát to aj otvára možnosť na aj hĺbší rozhovor s tým človekom. Čiže je to taký lámač ľadov, icebreaker na ďalšiu konverzáciu. Rozdiel číslo 2 medzi Kanaďanom a Čechom a Slovákom je small talk, takzvaný krátky rozhovor. Ľudia, ak sa stretnú napríklad niekde vonku, neznámi ľudia v obchode alebo vo výťahu, tak sa krátko porozprávajú. Začne to ako sa máte a môže to pokračovať aj tým, že poviete človeku: teraz som bol nakúpiť a všimol som si, ako ceny strašne stúpli a je to hrozné, a ten druhý človek vám k tomu niečo pridá a tak dáte sa do takého krátkeho rozhovoru a po minúte dvoch každý idete svojou cestou. Alebo niekedy tieto krátke rozhovory vám môžu otvoriť aj cestu k dlhšiemu rozhovoru a môžete sa s tým človekom aj zoznámiť. Čiže nie je to vždy úplne taký fake, akože falošné, ale niekedy vám to môže otvoriť cestu k tomu človeku. Hoci stalo sa mi aj v minulosti, že keď som sa už viac kamarátsky človeka, ktorým som sa dal do reči, začal pýtať nejaké veci alebo pýtať na detaily z jeho dovolenky a podobne, tak všimol som si, že už začal byť trošku taký podozrievavý a obozretný, že prečo tento človek chce tak veľa o mne vedieť. Myslím si, že v imigrantských krajinách, akými sú Kanada a aj Spojené štáty, tie krátke rozhovory mali význam, alebo ešte stále majú význam, hlavne pre ľudí, ktorí sú noví a prisťahujú sa do danej krajiny a potrebujú si urobiť nové kontakty, potrebujú si nájsť prácu, tak sa dajú do týchto rozhovorov a myslím si, že takto vznikla tradícia týchto krátkych rozhovorov. Čiže nemôžem povedať, že sú úplne fake, je to celkom príjemné porozprávať sa so susedom alebo s neznámym človekom, niekedy sa veľa dozviete a dá vám to aj inú perspektívu. Ďalší rozdiel číslo 3 medzi Kanaďanom a Čechoslovákom alebo Čechom a Slovákom je usmievanie sa. My zo strednej Európy a taktiež myslím si, že východoeurópania ako Rusi a Ukrajinci sú možno na tom ešte horšie, sa na pomery Kanaďanov málo usmievame alebo sme až príliš vážni.
To sa ma ľudia často pýtali, keď som sa pred 20 a viac rokmi prisťahoval do Kanady, prečo sa tak vážne tvári. Nevedel som im to vysvetliť, ale všimol som si, že Kanaďania, keď idete po ulici a sa na človeka pozriete, tak ich prvý reflex je, že sa na vás usmejú. Je to príjemné, niekto by mohol povedať, že fake a neúprimné, ale aj tak si myslím, že je lepšie, keď sa na vás ľudia usmievajú, ako keby sa na vás mráčili len preto, že začal sa im zlý deň ráno, alebo že sa s niekým ráno pohádali, alebo im nechutili raňajky. Čiže usmievanie sa je taký spoločenský štandard v Kanade. Rozdiel číslo 4 medzi Kanaďanom a Čechom a Slovákom. Hlučnosť. Kanaďania sú vo všeobecnosti veľmi hluční, keď rozprávajú. To si môžete všimnúť, keď prídete niekde do pubu alebo do reštaurácie a sedí tam Kanaďan alebo aj Američan, tak oni sú veľmi hluční, keď hovoria, a to si aj všimnete. A takisto, keď sa predstavujú, tak sú dosť teatrálni a dosť hluční. Podávajú vám ruky, povedia, že Hi, I'm John, how are you? Robím to a to, toľko, ak je to firemné stretnutie, robím vo firme tak dlho a tak dlho. Pri takomto ich vystupovaní nadobudáte pocit, že tí ľudia sú veľmi kompetentní, že vedia, čo robia, veľmi rozhodní. Ale potom, ak to sledujete trošku dlhšie a dajme tomu s tým človekom v práci pracujete, potom zistíte, že tam vôbec nie je rozdiel medzi Slovákom, Čechom alebo Kanaďanom a že toto je len taká maska, ktorá sa tu používa. Ja som si to uvedomil hlavne vtedy, keď som sa stretol so skupinou študentov z Európy. Boli tam Holanďania, Francúzi, Belgičania a oni tak, dá sa povedať, v kúte sedeli a veľmi skromne a potichučky sa rozprávali, a vtedy som si uvedomil, že tá naša európska kultúra, kde patríme aj my, Slováci a Česi, chvála Bohu, je oveľa jemnejšia ako to, čo je v Kanade a v Spojených štátoch. Diel číslo 5. Oslava narodenín. Na Slovensku alebo v Česku, ak má váš kamarát alebo rodinný príslušník narodeniny, tak vás pozve k sebe alebo do reštaurácie. Ak vás pošle k sebe, tak navarí, napečie a hostí vás celý večer. Čiže aj napriek tomu, že ten človek má narodeniny a je oslavenec, tak musí do toho dať strašne veľa práce a peňazí. V Kanade je to úplne opačne. Tu, ak máte narodeniny, tak vás kamaráti alebo rodina pozve napríklad do reštaurácie a oni vás hostia celý večer. A keď som sa rozprával s Kanaďanmi v tomto rozdiele vo zvykoch, tak sa veľmi čudovali a hovorili, že ako je možné, že človek, ktorý má narodeniny, tak ešte musí aj veľa pracovať namiesto toho, aby to za neho urobili jeho kamaráti. Takže toto je jeden ďalší rozdiel, kultúrny rozdiel medzi Spojenými štátmi, Kanadou a Európou. Rozdiel číslo 6. Potluck party, alebo spôsob, akým sa tu organizujú party. Na Slovensku, keď niekoho pozvete na party, tak aspoň pokiaľ ja viem, tak ten hostiteľ pripraví jedlo, pitie a hostí všetkých. Tak trošku to súvisí aj s mojím predošlým bodom, čo sa týka oslavy narodenín. V Kanade sa takéto party organizujú tak, že sa ľudia dohodnú, že každý niečo prinesie. Niekto prinesie zákusky, niekto polievku, niekto nejaké chicken wings, krídelka, kuracie. Čiže každý tak trošku participuje a každý má trošku roboty, ale nie strašne veľa práce. Čiže to je tá výhoda na takýchto potluck parties. Čiže pre Slováka sa to môže zdať aj také divné, ak príde do Kanady a teraz ho pozvú a zrazu ho hostiteľ vyzve, že aby niečo priniesol,
Tak môže sa to zdať divné, ale verte mi, že takto funguje v Kanade, že každý trošku participuje. Rozdiel číslo 7. Kávová kultúra. Kávová kultúra medzi Kanadou, Slovenskom a Čechmi je veľmi rozdielna. Tu si ľudia veľmi často kupujú kávu to go, čiže so sebou do papierového pohára alebo plastového pohára a potom to pijú buď v autách alebo v metre alebo v iných dopravných prostriedkoch. Málo kedy si sadnú ku káve a to vidno aj v podnikoch ako Starbucks a väčšiny iných severoamerických podnikoch, kaviarniach, že tam ani nemáte veľmi veľa miest na sedenie a niekedy aj tí ľudia, ktorí tam sedia, to sú nejakí mladí študenti, ktorí okupujú tie miesta aj niekoľko hodín. No a druhá vec je, že aká je kvalita tej kávy. Ja si myslím, že tá káva v Európe všeobecne je oveľa lepšia. A hovoria mi to aj sami Kanaďania, ktorí vycestujú trošku a pijú kávu inde. Hovoria, neviem, ako je to možné, ale tá káva v Európe je oveľa lepšia. Mne sa samozrejme páči tá európska kávová kultúra a ja si vždy vyhľadám podniky v Kanade, vo Vancouveri, kde žijem, kde sa dá aj posedieť, kde viem, že káva je trošku lepšia a väčšinou tie podniky majú európske pozadie alebo európskych vlastníkov. Tak to by bolo 7 rozdielov medzi Kanadou, Slovenskom a Čechmi, ale dá sa povedať, že sú to rozdiely medzi Severnou Amerikou, zahrňujúci Kanadu a Spojené štáty a kontinentálnou Európou. Tak zatiaľ.